Vrátil som svoj meninový darček, pretože moja mama má 88 rokov a poberá peniaze zo štátneho rozpočtu. A zo svojho dôchodku, ktorý poberá, mi kúpila na meniny kravatu. A teraz podľa tej vašej definície sa cítim, že teda tiež žijem, ako vy hovoríte, z príživnických peňazí. Pretože vy rozdiel medzi prácou a peniazmi, ktoré dostanete za niečo po splnení zákonných podmienok a kradnutím dotácií, z ktorých žilo celé progresívne Slovensko, bežnému progresívcovi, mimovládkárovi sa môže stierať rozdiel medzi prácou a príživničením na dotáciách. Ja tomu rozumiem, že to je rozdiel. Skúsim vám to vo veľkej skratke vysvetliť.